Volám sa Eva Šnírcová a od decembra 2017 podnikám. Už 6. rok sa venujem biznis mentoringu a kariérnemu poradenstvu. Vystupujem ako profesionálny konzultant a biznis mentor pre firemných klientov v oblasti nastavovania manažerských procesov alebo HR aktivít. Pre individuálnych klientov poskytujem kariérne poradenstvo, ich vizibilitu a pomáham im uplatniť sa na trhu práce. Organizujem tiež prednášky, školenia alebo tréningy skupinovo alebo individuálne. Moja firma vznikla prirodzene, bez úveru. Čerpala som z vlastných rezerv, nakoľko som sa dlhodobo na toto podnikanie pripravovala. Vedela som, že nebudem až do dôchodku zamestnancom a chcela som si byť sama sebe šéfom. Moja disciplína a vytrvalosť boli dobré atribúty preto, aby to zafungovalo a bolo dlhodobo udržateľné. Nie je to jednoduché, poviem pravdu. Považujem sa skôr za mentora ako kouča, čo sa na Slovensku dosť málo rozlišuje. Business mentoring ako moja hlavná služba spočíva v tom, že s motiváciou vediem klienta a dávam mu rady a odporúčania, ktoré by mal zapojiť do svojho života a dosiahnuť tak želaný úspech. Potom je to o dôvere, vytrvalosti a trpezlivosti. A kľúčovým je, aby klient chcel viac, ako chcem ja. Aktivity, činnosti a moje smerovanie si určujem sama. Veľmi čerpám zo zahraničia, sledujem buď kolegov, ktorí sa venujú rovnakému podnikaniu ako ja, alebo iných úspešných ľudí. Testujem na sebe rôzne nové techniky a tým vlastne rozvíjam svoje know-how a posúvam firmu ďalej. Podnikať som začala ešte pred COVID pandémiou. Pandémiou moje podnikanie veľmi neutrpelo. Zrušila som iba kanceláriu, ktorú som mala prenajatú v meste a prepla som sa do online priestoru. Spočiatku to bol samozrejme stres a panika, ale postupom času sa všetko vyvinulo ku prospechu. Zapla som nové služby, ako napríklad ako zhotoviť videovizitku, ako sa pripraviť na online pohovor, alebo ako sa uplatniť v novom sektore vplyvom pandémie. Bola som zároveň súčasťou online konferencie, porodkyňou rôznych online súťaží a naučila som sa veľa, čo sa týka točení videí. Pokým som spočiatku vnímala online priestor ako studený a neosobný, dnes môžem povedať, že online spojenia sú moje obľúbené. Totižto zbúrali vzdialenosti, šetria náklady a šetria čas, ktorý o mnoho efektívnejšie využívam, či už na lokálnej alebo medzinárodnej platforme. Oporou mi bola moja rodina, manžel a moje 2 deti. Na COVID obdobie si spomínam ako na obdobie logisticky a organizačne náročné. Našťastie bývame v rodinnom dome a tak sme mali každý zabezpečenú svoju miestnosť, odkiaľ sme vysielali online. Môj manžel mi zriadil v jednej časti domu kanceláriu, vybavil ju technikou a tak mi vlastne pomohol, aby som mohla v podnikaní ďalej pokračovať. Mám aj dospelú dcéru, ktorá mi zase pomáhala so sociálnymi zručnosťami, s aktualizáciou mojej webovskej stránky a dostať ma viacej do online priestoru. Nečakám veľmi podporu od štátu, pretože už tak má dosť odvetví, ktoré dotuje. A ako vyštudovaný ekonóm viem, že každá podpora štátu znamená zvyšovanie daní, čo primárne postihne ekonomicky aktívnych ľudí. Skôr by som očakávala podporu na globálnej úrovni, či už vo forme grantov alebo fondov v rámci EÚ. O týchto možnostiach viem, ale len z rozprávania ľudí v mojom okolí s odkazom, že tieto peniaze sú väčšinou pre vyvolených. A preto som sa o tento typ podpory neuchádzala. Ak by však existovala inštitúcia, ktorá by či už lokálne alebo globálne edukovala alebo dokonca poskytovala nejakú finančnú podporu pre slovenských podnikateľov môjho zamerania alebo akéhokoľvek iného zamerania, určite by som sa o tento typ podpory uchádzala. Odporúčila by som, aby ste boli obklopení ľuďmi, ktorí vás podporujú a ktorí za vami stoja. Zároveň, aby príjem do domácnosti nebol postavený iba na jednom zdroji. A v neposlednom rade, aby ste sa poučili z poslednej krízy a možno z chýb, ktoré ste urobili a neopakovali ich do budúcnosti. Totižto krízy sa cyklicky opakujú. A nemusí sa jednať len o globálnu krízu. Môže to byť kríza zdravotná, mentálna či rodinná.
Ja som zástancom prevencie a preto odporúčam predchádzajúce situácie poriadne zanalyzovať, produkt alebo službu neustále inovovať, diverzifikovať a pokiaľ to nejde, tak modifikovať podnikanie iným smerom. Poznám mnoho úspešných podnikateľov, ktorí urobili kopec chýb. Neváhajú o nich hovoriť, poučili sa z nich a možno práve vďaka tým chybám majú dlhodobo udržateľný biznis, ktorý dokáže čeliť krízam a pretrvať roky.